Oni nemajú čo doma robiť, nemajú čo robiť. A Slavka musí byť blesková. A bolesti to sa tak chváť. Sorry. Lasy. Čo by ma vlepať? S takou, ja to osobne točím, tak. Ja to točím teda. To není dobré. Arkano, povedz niečo. Povedz nám niečo do kamery. Šiaku, povedz nám niečo do kamery. Chudák táto, nechábite sa. Inak pozerajú na vás cudzí ľudia. Čo? Kde? Ne? Momentálne. To nie sú cudzí ľudia. Viem, jak ale pomaly idem. No idem. Treba ustaviť ten stred. Dáme na meď, ne? Pustíme si to tu našu. Volajte do mňa kopke! Čo točíš? To íš, ne? Aha. A komu to pustíš? Neviem, aj tebe, keď chceš. Uaj. Trochu Vasilo poboská a Lasy tak A teraz kopačko. Ale si len tak... Myslím, že by to bolo veľmi zaujímavé. No, hlavne pre teba. Ja som kokot ani násilník, ani nič. Neviem, myslím, že keby ste ho už nenašli na ICQ, tak na bankové treba začať hľadať, nejaké vrecia. Výstížna výpovedná hodnota. Ale ešte si povie. Čo? Za teraz. Si zvykol už? Ešte ne. Ešte ne. Ale som na vždycky povedal. Nedržím dlho. Gabo, darmo to tam ide skladať, ja ti urobím nové. Au. Zmením polohu. Ešte. Jo, baby, na place a říkej mi sprosto. No? Na place mi a říkej mi sprosto, že? To nehrávaš? Tak táto fotku a tam hovorím, Beky mal práve lepšie natočiť. Trošku. Kolo, Jaro. Dobre, Širáku, chodne dole. Jest to.